Ahojte. Pozrite, čo robí Silva. Ukážem vám. Pozrite. Čistí si rybky, nie Silva? Ona im reže tie plutvy, tie chrbtové a aj na prsiach, čo majú. Nie Silva? Ona im tak reže. Takže to sú tie rybky, ktoré sme si kúpili mrazené. Ona tak čistí. Hovoríme, že nemohla si nechať na zajtra tú robotu. Tá ona hovorí, že nie, lebo ona si chce namočiť. Ona si chce namočiť do mlieka cez noc. Nie, Silva? Ale to len toto sú. Ešte tu sú. Aha, že ešte tu je jeden balík. Tu je ešte jeden balík. To je to tá šťuka morská. No. Neviem, čo za ryba. Ja tiež neviem, ešte som nejedol takú. Ale tu píše, že Atlantik. Tak Atlantika, tak kde je toto? Na Slovensku chované. To tak aj s tými, tá červená ryba, jak sa volá, Silva? Losos. No, takisto, nie? Som pozeral jednu reportáž o tej rybe, takže ešte viac škodí, jak taká ryba. Čo losos by mal byť zdravý, hej? Ale že oni chovajú tu na dajakých uzavretých jazierkach a krmia ich dajakou hlúposťou, z ktorej rastú jak z vody, všetko umelo vytvorené, tak jak aj to tie kúry, naše kurčata z obchodu. Takže tak, neviem to pomenovať, toto je ich názvy tých všelijakých, toto obsahuje, tamto obsahuje, také škodlivé látky a také, takže ja vám to neviem vysvetliť, ale pozeral som takú reportáž a vyrozumel som z toho akurát to, že viac škodia, jak tie z originál z mora, tie sú zdravé, ale toto, čo tu chovajú v tých jazierkách a tak, ja neviem, jak to chovajú, kde to chovajú, ale ja som už kupoval z jedného chovného miesta pstruhy. Nie, Silva, pamätáš, keď som išiel tu smerom na Sobrance, tam som kúpil pstruhy. Nijak mi nechutili, nijak výnimočne. Ináč ja nemám ani rád kapra, také to cítiť po bahne. Nemám rád také ryby, ale mám rád napríklad zubača, šťuku mám rád. Zdravé ryby. Proste. Zdravé ryby mám rád, ale toto nie, kapor. Nie, nemám rád kapra, nemám rád. No uvidíme toto, koľko to bude mať kostí. Ja neviem. To možno 65 000 milióny. No, čo som také kúpila? No uvidíme, neviem. Ešte ani ja som nejedol, Silva, tá neviem. Keby som vedel, tak ti poviem. No dobre, takže ja som len začal toto videjko tým, že Silva si pripravuje ryby na zajtra, lebo ich chce cez noc namočiť do mlieka, že by nebolo cítiť za rybacinou, nie? Plete sa mi jazyk, čavalenky.
Nevypil som ani pol decu. Aj ta nie tak piješ. Joj. Za to. No dobre, takže ja končím dnes končím toto videjko, nie Silva? Lebo dneska to nebudeme variť, jak som hovoril, len pripravujeme. A zajtra toto videjko spojím už do toho videa, v ktorom už budeme normálne variť. No Silva, ešte máš veľa? Je tu kosti. Yes, tam. Yes, please. A asi toto. A tu po boku si videla, aj tu má plutvu po boku. Toto si ešte nečistila, ale To som teraz vybrala. Ale tu si nečistila toto. Však tu som čistila, pozri. Aha. Vidíš? Že To už druhý sačok. Hej, dobre. No. Ja len tak, Ja som nevedel, že to sú dobré rybky, to sú zdravé rybky. No neviem, či sú dobré. A toto dáme mačičke, nie? Hej. Dáme mačičkam. No, minule sme im dali a všetko zjedli, Silva. Tie letky zo skrydielok, čo sme odrezali, z kuracích krydielok, sme dali mačičkám a zjedli všetko. Nenechali tam nič. No dobre, ja končím, lebo sa mi už vybíja bater watchka. Stmavol mi obraz, Silva. To na Samsungoch tak je, že keď je slabá baterka, tak stmavne mi obraz. Hej, tak zapne sa taký šetrič. No my začíname variť. Takže tu máme paradajky, máme tu papriku, máme tu cibuľku, no zemiaky sme dali variť, hej. No a rybky, dnes budú ryby. Silva išla do záhradky pre uhorku ešte, takže urobíme si taký šalátik zeleninový k tomu. No, ryby máme poriadne vymočené v mlieku. Tu je naša uhorka, ktorú som spomínal. Vidíte, taká mi narastla v záhradke. No a ideme variť. Ideme pripravovať. Nie, Silva? No. Naše rybky. Kosti, nie? O nič, to kostíčka tačo. Ty ju nevykostíš, Silva. to nie. To je pravda. No. Umieme, nie? Oplachneme. Či nechceš oplachneme, nie, Silva, ryby? Čo, cítiť po rybaci, nie? No to však akože musí, však to ryba, nie? A ešte k tomu morská. No dobre, tak ja ti idem zatiaľ nakrájať zeleninu, hej? No a Silva zatiaľ umýje rybky aj ich. No my budeme kamerovať, ne? Hej. No, takže nakrájali sme si paradajky, cibulku jarnú, papriku, uhorku. No a teraz dali sme si tam troška tatárskej omáčky. No, troška čierneho korenia tam dáme. Dáme tam soľ. Takže si okoreníme. Tak. No a zamiešame. Neviem, treba ti. No, mášku. Takže tak pozrite. Zamiešame si to.
Nechceme tam dať veľa tej tatárky. Ale je tu dosť, Robo. Ja viem, tam je, ale to si pustí ešte aj takú šťavu, tá zelenina, takže je tak dobre, jak je, len dobre premiešate a dáte si to odstať do chladničky. Ono sa to všetko poddá a bude to ace of base. Tak. No, dobre, Silva, a ideme teraz na ryby, hej? Ideme na ryby. No, dali sme si maslo, ale jak vidím, tá už sa aj roztopilo toto maslo. Nevadí, máme tu aj mliečko, takže ideme si pomixovať zemiačky. Robíme si kašu. Teplé mliečko. Teplé? Zemiačky teplé. Aj mliečko. No, takže ideme skovať. Dobre ci ide. Dobre. Malaších podrušic. Dobre, to pomixuje. Dobre, vypínam, že by nehučalo. No, Silva si pripravila vajíčka, hladkú múku, soľ, čierne korenie a struhánku. Takže tu sú naše slávne rybky, hej. No a ide ich obaliť, ide ich okoreniť, ide si nasoliť, napepriť a ide ich obaliť v trojobale, nie? No, takže ešte vajíčka ti treba, Silva. No, rybky si treba posoliť, hej. Tak. Ta co się śmiejesz, ty? Co ci śmieszno? Co się cycnie za mną? Tá jakže. Hej? Ta co się śmiejesz? Ta nie rob czaj. Tá śmieszno mi, tá čo? Ta co? Z ničeho nič? Na co tu masz? Na keho? Na keho tu masz? Silvo, na keho tu máš? Jezušet. No. Či nie na toho starého z roboty, co koša? Co tak fajne zná Košic. Tak nezná. Nič neznajú. Znajú, robia. Neznajú. Neznajú. Neznajú? Nevedia. Slabí sú, nie? Slabí sú jak čaj. No dobre, takže toto by sme mali. No a ideme si ich baliť teraz. Hej. Toto si utrem. No, pri sebe. Tu som už dala, hej, trošku len. Husté vajca čaje. Nedáš tam takú z mlíka? Dáme aj mliečko, hej. Dáme. Mám tu. Kde som dala? Tu je, na stole troška mliečka. Ešte ostalo v pohári, tak využijeme. Dáte si tam mliečko. Ináč, jak sa máte ľudia? Dovolenky, nič, neplánujete nič? Píšte. Ja čítam komentáre, lajkujem vám, čo stíham. Nie, Silva? No, a čo ešte? To tie dovolenky, nie? Že kde idete, aké plány máte, že kde by ste chceli ísť, alebo kde je dobre, kde ste boli, jak tam bolo.
kľudne píšte. A keď toto budete písať, urobím aj živé troška. Pôjdem troška na dvor, sadnúť sebe a zapnem dakus pokecáme. Nie, Silva? No, takže Silva už obaľuje rybky, ale ešte si nepripravila pánvicu, Silva. Ideme na to, ideme pripraviť pánvicu. Kde budeš jesť? Dobre, no, aj ty si najprv pripravíš, hej? Hej. Dobre, no, tak jak chceš ty. A ja som myslel, že to rovno ide do toho. Pekáča, hej? Na pekáč. Môžeme si pripraviť. Však najprv si rob kľudne. Ja ťa nechcem plašiť. Ja ťa nechcem plašiť. Lebo potom ľudia mi nadávajú, že ťa plaším, že nič nerobím, len toto. Dirigujem ťa. Ale no, diriguješ ma. Moja žena vie najlepšie, nie? Že či ju dirigujem, či nie, Silva? Lebo my sme tu spolu, nie? Presne. A my sa ľúbime, nie, Silva? Tá, hej. A ty nie si normálny. Jaj, Robo. No len aj toto nám napíšte, že jak dlho ste už spolu, napríklad, no tak, tí, čo nemajú, hej, nebudú také písať, hej, že jak dlho je príklad so ženou. Nás aj veľa chlapí sledujú, lebo ja sa pozerám aj na analytiku od 25 do 35 rokov. Pánové nás sledujú, takže zdravím vás, pánové, všetkých. A Silva, my sme mali aj také dve dievčatka pozdraviť, nie? Jeden nás poprosil, bola tam nejaká Nelinka. A ešte jedna bola, Marika vie. Prečo ja som taký zabudlivý? A ja. Ja na mena som strašne workoholik. Takže zdravíme tie dve dievčatka. No a toto som chcel, že vy, pánové, napríklad napíšte, že jak dlho ste už so svojou polovičkou. Na toto som veľmi zvedavý. A vy, dámy, kľudne môžete písať Silve, že jak ste dlho so svojimi plechačmi, so svojimi lisinkami. Čo chceš? OK, musím vypnúť, lebo prišli kupci, za čo si objednali. No necháme sebe rozpáliť olej na pánvici. Myslíš, že dosť oleja, hej? No a pečieme jak rezeň. Dobre. 4 kusy a potom zase na 4 kusy. Lebo len 8 sú. Len 8, hovorím. Nie, Silva, len 8, no. Ale hlavná vec, že doma sme len traja. A Ďoďo prišiel. Ďoďo je tu, no tak Ďoďo si tak, som si myslela, že príde aj Evička s malým. No, treba mi ísť na poštu, poslať balíky. Mám pripravené balíky už, čo si objednali ľudia. Vidíte?
balíky. Takže tak. Pozri sa, Robo, koľko papala mala. No, dobre spapala. Zemiačik s mrkvou. No, pozri. A pozri, čo nechala. Dobre. A ty spávaš, že to veľa, nie? Hej. No. Nech papa. Ona papa, dobre. Dobre. Takže recept máme hotový. My si už len dopečieme rybky a ukážeme vám ešte tanierik. No a týmto sa s vami lúčim. Majte sa pekne. Takže ešte raz čaute, majte sa.